Václav Mika má za sebou 5 rokov v Markíze. Z televízie oficiálne odišiel k 30. septembru. O jeho odchode z bližšie nešpecifikovaných dôvodov sa toho už popísalo dosť a preto sme chceli vedieť, aké sú jeho najbližšie plány. Vašo prezradil, že sa chystá na dlhšie obdobie do Mexika, ktorého je honorárnym konzulom na Slovensku. Ani na dovolenke však v sebe nezaprie manažéra a vodcu, takže v Mexiku to bude vyzerať asi takto. Moja dovolenka nebýva až taká, že slnečník a knižka a cigarka. To vydržím tak pol dňa a potom všetky organizujem, že musíme ísť tam, musíme ísť surfovať, potápať, niečo riešiť a vymýšľať. Takže som dosť neposedný a to mi asi ostane, lebo je to súčasťou mojej osobnosti povolania. Hoci Vašova manželka Andrejka, mimochodom toto sú ich svadobné fotografie, jeho odchod z Markízy vraj uvítala, kto vie, či to nebude neskôr tak trochu ľutovať. Už deň po Vašovom oznámení, že odchádza z Markízy, to u nich doma vyzeralo ako na pracovnom mítingu so šéfom. Tak sme mali také pokojné ráno, nie také hektické a mám ešte aj doma rodinu moju a tak som sa sadol, dal som si kávičku a po také chvíľke takého rodinného rozjímania. Tak dobre, ty urobíš to, ty si napíš to, potom pôjdeme tam a tak. A manželka hovorí a vraví, tak som sa tešila, že bude konečne, že budeš pokoj, kľud. A už náš doma organizuješ, to bude takto stále vyzerať teraz. Vaško je teda typický vodca a ešte k tomu dosť rýchly. Asi aj preto mu prischla táto výstižná prezývka. Speedy González. To vyjadruje to, že teda som pomerne rýchlo chodím, rýchlo rozprávam, rýchlo reagujem. Zo začiatku si na jeho rýchlosť ťažšie zvykali aj kolegovia v Markíze. Hovorím veľmi rýchlo a pritom neartikulujem úplne dokonale a chcem okamžite akciu, riešenie. Nuž zdá sa, že je to dosť nákazlivé. Vašova asistentka Ivetka totiž nedávno prišla do práce so zaujímavou príhodou. Šéfe, viete, čo sa mi doma stalo? Manžel mi povedal, že mám hovoriť pomalšie, lebo mi nič nerozumie. Až tak som sa od vás, ako nasiakla som tie veci, že už doma mám problémy, že chcem rýchlo všetko, okamžite. Václav Mika bol pred nástupom do Markízy síce známy v podnikateľských kruhoch, avšak až televízna obrazovka a kreslo riaditeľa z neho spravili mediálne známu osobu. Opýtali sme sa ho teda, či mu náhodou showbiznis nebude chýbať. Mediálna pozornosť je niekedy taká milá, že keď človek sa stretne so príjemnou spätnou väzbou. Jednu takú zažil aj na dni otvorených dverí s našou Zlaticou. Som prechádzal okolo Zlatice a boli tam nejaký chlapec, sa chcel s ňou odfotiť a ona, že fajn, a môžem aj s generálnym? On, ten chlapec, dobre, môže aj on. A potom, ale pozor, potom asi o pol hodinku sme boli v dáve so Zlaticou opäť a prišla za mnou taká mladá slečna a hovorí, môžem sa s vami odfotiť? A ja hovorím, samozrejme, a môže aj Zlatica? A môže aj ona. No a na záver pohľad dozadu. Čo mu prinieslo 5 rokov v Markíze? A je to obrovská skúsenosť, strašne veľa prežitkov, zážitkov, veľa ľudí, socializácie vzťahov. Takže obrovské množstvo emócií, zážitkov. A príjemných, menej príjemných, ale v zásade som optimista, tak ostajú len lepšie spomienky. A hoci Vašo už v médiách povedal, že sa plánuje venovať svojim obchodným aktivitám, ktoré sú mimo sféry komerčných televízií, nedalo nám trochu povyzvedať. Nespomenul totiž verejnoprávnu televíziu. Môžeme teda očakávať, že jeho mediálna kariéra bude pokračovať? Kto vie, čo bude v budúcnosti. Ale v krátkom horizonte určite nie, o tom neuvažujem.